Tak, ako je každému ročnému obdobiu príznačné jeho počasie, tak aj večerná obloha je v každom ročnom období charakteristická svojimi hviezdami. A práve zimná obloha nám dáva možnosť pozrieť sa na finále krásy, ktorá stojí za obdiv. Dávno sú za nami pozorovania ležiac v mekej tráve a v pohodlí teplých letných nocí. Treba byť pripravený, že iskrenie hviezd zimnej oblohy je často vykúpené mrazivou nepohodou, ktorá býva výzvou aj pre skúsených pozorovateľov. Väčšina z nich vám však potvrdí, že v zime to stojí za to. Prijmite preto naše pozvanie na prechádzku zimnou oblohou. Ukážeme vám jej súhvezdia a najkrajšie objekty v nich. Najkrajší pohľad na oblohu je počas dlhých zimných nocí. Na zimnej oblohe vidíme výrazné súhvezdia s jasnými hviezdami a pozoruhodnými objektmi. Veď napríklad na konci januára o polnoci nájdeme nad obzorom 9 z 10 najjasnejších hviezd nočnej oblohy, vychádzajúcich u nás nad obzor. Dominantou je jednoznačne veľký zimný mnohouholník. Najbližšie k zenitu v ňom nájdeme žltú hviezdu Capella zo súhvezdia Povozník. V smere hodinových ručičiek sa dostaneme k oranžovému Aldebaranovi v súhvezdí Bík. Pokračujeme ďalej a dostaneme sa k modrobielej hviezde Rigel zo súhvezdia Orion. A na juhu nájdeme nepokojne žmurkajúci Sirius zo súhvezdia Veľký pes. Mnohouholník je ďalej tvorený líniou k hviezde Procyon zo súhvezdia Malý pes a nakoniec sú to hviezdy Castor a Pollux v súhvezdí Blíženci. No ak ste počítali spolu s nami, napočítali ste 7 hviezd. To je v poriadku, veď práve týchto 7 hviezd korunuje zimnú oblohu. A to sme ešte nevenovali pozornosť červenkastej Betelgeuse zo súhvezdia Orion vo vnútri mnohouholníka. Podľa týchto jasných hviezd sa na zimnej oblohe orientujeme tak dobre, ako na žiadnej inej. Len si musíme pri pozorovaní uvedomiť, že mnohouholník je skutočne širokouhlý a zaberá veľkú časť nášho zorného poľa. Teraz si povedzme niečo o súhvezdiach, ktoré sú jeho súčasťou. Najznámejším súhvezdím je určite Orion. Keď ho zbadáte, môžete si byť istí, že je naozaj chladné obdobie roka. Pri troche fantázie a pri správnom pospájaní hlavných hviezd sa nám zjaví postava muža s natiahnutým lukom smerom na západ, trojicou stredných jasných hviezd, Orionovým pásom a vo východnej časti i jeho meč. Tento výrazný obrazec nájdeme južne pod súhvezdím Blíženci a Bík. Súhvezdie sa nachádza na okraji Mliečnej cesty a kulminuje o polnoci v polovici decembra. Tesne nad pásom prebieha Svetový rovník. Orion je veľmi staré súhvezdie, poznali ho už v Mezopotámii. Súčasný názov súhvezdia vzišiel však až z gréckej mytológie. Je to zvláštny pocit, keď si uvedomíme, že túto časť oblohy voláme presne tak, ako naši predkovia pred 5 až 6 tisícročiami na počiatkoch našej civilizácie. Toto najkrajšie a najznámejšie súhvezdie zimnej oblohy sa spomína v mnohých starých literárnych pamiatkach. Hovorí sa o ňom v biblickej knihe Jób, rozprávali o ňom i grécki básnici Homér a Hesiodos. Väčšina starovekých národov si toto súhvezdie predstavuje v podobe človeka. V celej histórii pozorovania oblohy ľudí fascinovali 3 jasné hviezdy blízko seba usporiadané do jednej priamky. Vidíte ich? Sú to Mintaka, Alnilam a Alnitak. Tvoria Orionov opasok. Niekedy môžeme za jasných nocí rozoznať voľným okom aj farebný odtieň svetla jednotlivých hviezd. Ten súvisí s ich povrchovou teplotou. Svetlo prichádzajúce zo vzdialených objektov vesmíru je pre naše oči poväčšine prislabé, aby sme ho vnímali farebne. Pri jasnejších hviezdach sa nám to však môže podariť a tak rozdiely v zafarbení niektorých jasných hviezd môžeme pri dobrých pozorovacích podmienkach rozoznať.
Výrazne červené sfarbenie môžeme postrehnúť pri jasnej hviezde vľavo nad opaskom Oriona. Je to Alfa Orionis, alebo vlastným menom Betelgeuse. Červená je preto, lebo je aj na hviezdne pomery jej povrch pomerne chladný. Povrchová teplota dosahuje približne 3100 Kelvinov a rozmery sú skutočne impozantné. Polomer tohto červeného nadobra je väčší ako vzdialenosť Zeme od Slnka. Aj keď Betelgeuse označujeme gréckym písmenom alfa, ktoré je príznačné pre najjasnejšie hviezdy súhvezdí, Orion je v tomto smere jednou z výnimiek. Najjasnejšou hviezdou súhvezdia je totiž Rigel. Modrobielo sfarbená hviezda s povrchovou teplotou približne 12 000 Kelvinov. Veľmi známym objektom a kolískou rodiacich sa hviezd v súhvezdí Orion je veľká hmlovina s označením M42. Aj voľným okom ju rozoznáme ako hmlistý obláčik pod pásom Oriona. Útvar je zložený hlavne z plynu a prachu. Vo vnútri hmloviny žiaria horúce hviezdy, ktoré osvetľujú sústredený plyn. Objekt je zreteľne vidieť v meči Oriona a je zdrojom rádiového žiarenia. Astronómovia nenechávajú hmlovinu bez povšimnutia a skúmajú v nej známe objekty žiariace prevažne v infračervenej oblasti spektra. Sú to ešte iba vznikajúce zárodky hviezd, preto ten prívlastok spojený s hviezdnou kolískou. V súhvezdí Orion môžeme pozorovať aj zaujímavú plynoprachovú hmlovinu M43 a malú emisnú hmlovinu M78, ktorá bola objavená francúzskym astronómom Pierrom Méchainom v roku 1780. V blízkosti hviezdy Alnitak sa nachádza populárny cieľ astrofotografov – hmlovina Konská hlava. Tvoria ju prašné a plynné oblaky, dostatočne neosvetlené okolitými hviezdami. Preto sa nám javí jej najvýraznejšia časť ako tmavá silueta v podobe konskej hlavy. Aj takéto oblasti medzihviezdného plynu sú rodiskami nových hviezd. Keďže Orion bol v mytológii poľovníkom, na svoj lov chodil so svojimi dvoma psami, ktoré tiež patria k zimným súhvezdiam. Súhvezdie Veľký pes predstavuje psa lovca Oriona, ležiaceho pri nohách svojho pána. Nájdeme ho na juhovýchod od Oriona. Zobrazenie tohto zimného súhvezdia v podobe psa našli archeológovia už vo vykopávkach z Tróje na kotúčiku zo slonoviny. Najjasnejšia hviezda súhvezdia a zároveň aj celej nočnej oblohy je Sirius. Svetlo z nej k nám dorazí iba za necelých 9 rokov. Sirius je dvakrát väčší a 23-krát jasnejší ako naše Slnko. U nás nevychádza vysoko nad obzor. Je žiarivo-bielej farby a má povrchovú teplotu asi 10 000 Kelvinov. Sirius je dvojhviezda. Jeho sprievodcom je biely trpaslík, ktorý ho obehne jedenkrát za 50 rokov a je malý asi ako naša Zem. Bol najskôr objavený vo výpočtoch Friedrichom Besselom a o niečo neskôr, v roku 1862, Alvanom Grahamom Clarkom aj pozorovaný ďalekohľadom. Život hviezd sa v určitom zmysle podobá životu človeka. Jeho súčasťou je zrod, obdobie dospievania, zrelý vek a staroba spojená s ukončením celej životnej púte. Podľa súčasných poznatkov sú práve bieli trpaslíci hviezdami v poslednom období života. Sirius mal veľký význam v starovekom Egypte. V období, keď sa začal objavovať ráno pred východom slnka na východnom obzore, nastávali záplavy na rieke Níl, ktoré zúrodňovali pôdu. Južne od Sýria sa nachádza otvorená hviezdokopa M41, ktorá obsahuje asi 90 hviezd. Pod blížencami a rakom nájdeme malého psa. Je to súhvezdie, ktoré spolu s veľkým psom doprevádza svojho pána Oriona na oblohe. Súhvezdie zaberá len malú plochu a obsahuje málo hviezd. V roku 1970 bol v ňom objavený kvazar, veľmi hmotný objekt nachádzajúci sa vo vzdialených končinách vesmíru.
Najjasnejšou hviezdou v súhvezdí Malý pes je Procyon, Alpha Canis Minoris. Vychádza o niečo skôr ako Sirius a je to tiež jedna z pomerne blízkych hviezd. Jej vzdialenosť od Slnka je iba 11 svetelných rokov. Medzi Veľkým a Malým psom sa nachádza jednorožec. Rozhodne to nie je súhvezdie, o ktorom by sme mohli prehlásiť, že v ňom nie je nič zaujímavé. Patrí medzi rovníkové súhvezdia a prechádzaním Mliečna cesta. Svetový rovník prechádza takmer stredom súhvezdia. Skladá sa len zo slabých hviezd a v staroveku ho ľudia nepoznali. Nachádza sa v ňom množstvo hmlovín a hviezdokôp. Z nich najznámejšie sú otvorená hviezdokopa NGC 2264, ktorá je podľa svojho zaujímavého tvaru obdivovateľmi hviezdnej oblohy nazývaná Vianočný stromček. A otvorená hviezdokopa NGC 2244. Prekvapením môže pre niekoho byť difúzna hmlovina Rosetta, ktorá patrí medzi najkrajšie hmloviny na oblohe. Aj pomocou ďalekohľadu ju môžeme pozorovať ako veľmi slabý difúzny obláčik, tvarom pripomínajúci ružu. Má tvar gule, o priemere asi 60 svetelných rokov a je od nás vzdialená asi 3000 svetelných rokov. Ultrafialové žiarenie hviezd ionizuje plynnú časť hmloviny a jej krása vyniká na fotografických záberoch zhotovených cez ďalekohľad. Ďalším zimným súhvezdím je zajac. Starogrécka mytológia hovorí, že súhvezdie sa dostalo na oblohu preto, lebo Orion bol vášnivým poľovníkom, ktorý rád poľoval na zajace a preto sa aspoň jeden dostal na oblohu, aby ho sprevádzal. Zajac je malé, ale výrazné súhvezdie. Nachádza sa priamo pod súhvezdím Orion. Súhvezdie Bík bývalo v najstarších dobách zobrazované ako prvé zo zvieratníkových súhvezdí. Začínal sa ním rok. Poznali ho i dávni Chaldejci a Egypťania. Neskôr aj Kelti uctievali vstup Slnka do tohto súhvezdia. Pred 4 až 5 tisíc ročiami sa jar začínala v dňoch, keď Slnko prechádzalo súhvezdím Bík. Poloha jarného bodu na ekliptike sa totiž vplyvom precesného pohybu zemskej osy v dlhodobom horizonte viditeľne mení. Bíka nájdeme práve na ekliptike, medzi blížencami a baranom. Spojnice jasných hviezd v ňom zobrazujú hlavu Bíka s rohami. Najjasnejšia hviezda súhvezdia Bíka je Aldebaran. Je to oranžový obor, má asi 40 krát väčší priemer ako naše Slnko, ale jeho povrchová teplota je menšia. Iba niečo málo vyše 3000 Kelvinov. V súhvezdí Bík môžeme aj voľným okom pozorovať dve jasné, otvorené hviezdokopy. Plejády, ktoré sú súčasťou Messierovho katalógu objektov pod číslom 45, nájdeme nad Aldebaranom. Majú podobu malého vozíčka a nazývame ich aj kuriatka. Obsahujú stovky hviezd. Sú ponorené do hmlistého závoja difúznej hmloviny, ktorá žiari ich svetlom rozptýleným na jemnom prachu. Ďalšou otvorenou hviezdokopou sú hyády. Tvoria ich taktiež stovky hviezd, no z pohľadu vývoja sú oveľa staršie ako plejády. Jedinečným útvarom vzniknutým výbuchom supernovy, ktorý ľudia na Zemi pozorovali v roku 1054, je krabia hmlovina. Útvar je od nás vzdialený približne 6000 svetelných rokov. Keby ste sa pozreli týmto smerom pred 1000 rokmi, krabiu hmlovinu by ste určite nevideli. Lepšie povedané, jej svetlo ešte nedoletelo do našej slnečnej sústavy, aby nám podalo správu o výbuchu supernovy. Na jej mieste by bola hviezda v záverečnom štádiu vývoja. Z nej sa po výbuchu stala rýchlo rotujúca neutrónová hviezda, ktorá vyžaruje veľmi intenzívne rádiové žiarenie a navonok sa prejavuje ako pulzar. Otočí sa úctyhodných 30 krát za 1 sekundu. V jej okolí sa nachádza materiál vyvrhnutý supernovou do okolia, rozpínajúci sa rýchlosťou takmer 1800 km za sekundu. Z krabej hmloviny k nám prichádzajú všetky druhy žiarenia. Rádiové, infračervené, ultrafialové, rentgenové i gamalúče.
Za zmienku určite stojí, že v súhvezdí Bík objavil 1. januára 1801 taliansky hvezdár Giuseppe Piazzi prvú planétku, Ceres, ktorej dráha sa nachádza medzi dráhami planét Mars a Jupiter. Dnes tento objekt zaraďujeme medzi trpasličie planéty. Súhvezdie Blíženci leží v časti Mliečnej dráhy a prechádzaním ekliptika. Je charakteristické dvoma hviezdami, Castor a Pollux, ktoré symbolizujú v súhvezdí hlavy bratov a patria do zimného mnohouholníka. Castor je 6-násobná hviezdna sústava a Pollux je hviezdny obor načervenalej farby. V blízkosti Castora sa nachádza radiant meteorického roja Geminidy, aktívneho okolo 14. decembra, kedy možno pozorovať aj 100 meteorov za hodinu. V blížencoch sa nachádza aj pekná otvorená hviezdokopa M35, ktorá obsahuje asi 120 hviezd. Pretože leží v tesnej blízkosti ekliptiky, býva často zakrývaná mesiacom, čo poskytuje príležitosť k zaujímavým pozorovaniam. Nemenej zaujímavá v tomto súhvezdí je planetárna hmlovina Eskimák. Nemá však nič spoločné s planétou. Je to iba odhodená vonkajšia obálka hmotnej hviezdy, ktorá vyčerpala vonkajšie zásoby vodíka, dokonca už nemá ani hélium, aby ho spaľovala na uhlík. A tak je odsúdená na zánik. Vo vnútri tejto hmloviny je horúca hviezda, ktorá postupne vychladne na bielého trpaslíka. Názov dostal tento objekt na základe svojho vzhľadu, pripomínajúceho na astrofotografiách obyvateľa severských oblastí. Súhvezdie Blíženci je známe aj tým, že tu v roku 1781 objavil William Herschel planétu Urán. Ďalším zimným súhvezdím je Povozník, nepravidelný štvoruholník v riedkej a úzkej časti Mliečnej cesty. Najjasnejšou hviezdou v súhvezdí je hviezda Capella. Je to obria žltá hviezda, ktorá sa skladá z dvoch veľmi blízkych, takmer rovnakých hviezd, ktoré obiehajú okolo spoločného bodu raz za 108 dní. Takémuto systému hovoríme aj spektroskopická dvojhviezda. Dvojica je naviac doprevádzaná slabým hviezdnym sprievodcom. Capellu nerozloží na dve zložky ani najväčší ďalekohľad. Podvojnosť sa prejaví pri pozorovaní spektrografom. Je cirkumpolárna, teda v našej zemepisnej šírke nezapadá. V lete je viditeľná nízko nad severným obzorom. V staršej literatúre býva niekedy nazvaná aj kozička. Mytologický povozník sa niekedy skutočne zobrazuje ako držiaci kozľa v náručí. V Mliečnej ceste prebiehajúcej súhvezdím objavíme niekoľko otvorených hviezdokôp. M36, M37 a M38, ktoré môžeme pozorovať menším ďalekohľadom. Na záver našej prehliadky zamerajme pozornosť na nevýrazné súhvezdie Rak. Hviezdy v ňom sú slabšie a preto je celé súhvezdie nenápadné a pri horších pozorovacích podmienkach, napríklad v mestách, sa celkom stráca. Z objektov je tu dominantná, otvorená hviezdokopa M44, Jasličky. Leží od nás viac než 500 svetelných rokov a dá sa pozorovať aj voľným okom ako hmlistý obláčik. Zaujímavé sú názvy hviezd nachádzajúcich sa nad a pod Jasličkami. Volajú sa Severný somárik a Južný somárik, nakoľko nám majú pripomínať týchto kopytníkov hľadajúcich potravu v Jasličkách. Pomaly uzatvárame príbeh, ktorý nám rozpovedala zima na oblohe. Okrem veľkého počtu jasných hviezd sme v ňom stretli výrazné hviezdy líšiace sa svojou veľkosťou, žiarivým výkonom a povrchovou teplotou. Aj voľným okom tak pri troche trpezlivosti rozlíšime Betelgeuse ako červeného nadobra, oranžového Aldebarana, modrobiely Rigel a nad nimi bdejúceho kráľa nočnej oblohy, hviezdu Sirius. Kolobeh mrazivej nádhery prírody sa však nekončí. V druhej polovici noci sa nad východný obzor stále vyššie dostávajú súhvezdia jarné, nesúce v sebe prísľub pohodovejších pozorovacích podmienok jarných nocí.
ale o tých až v jednom z našich ďalších pokračovaní. Majme na pamäti, že skutočná krása hviezd vynikne až pod reálnou oblohou a nezabúdajme ju preto častejšie navštíviť svojim pohľadom. Ďakujeme vám za pozornosť.